Aby sme pochopili dnešnú udalosť, musíme si pamätať, že Poľsko je jedným z najdôležitejších spojencov Ukrajiny od prvého dňa ruskej invázie. Práve preto to, čo sa deje tento týždeň medzi Varšavou a Kyjevom, nie je bežná diplomatická škriepka. V pondelok 8. júna poľský premiér Donald Tusk vyzval verejne oboch prezidentov, poľského Karola Nawrockiego aj ukrajinského Volodymyra Zelenského, aby si sadli a priamo si pohovorili. Napísal to na sieti X. Dodal, že diplomatické snahy nepriniesli výsledok a že je potrebné konať skôr, kým emócie poškodia solidaritu, ktorá vznikla tvárou v tváre ruskej hrozbe. A vyslovil vetu, ktorú si treba zapamätať. Spolupráca je v záujme oboch krajín, kým konflikt je v záujme Moskvy. Čo spustilo celú krízu? Koniec mája. Zelenský vydal dekret, ktorým udelil špeciálnej jednotke ukrajinskej armády, špeciálnemu operačnému centru Sever, čestný názov Hrdinovia UPA. UPA, teda Ukrajinská povstalecká armáda, je organizácia z čias druhej svetovej vojny, ktorej príslušníci v rokoch 1943 až 1944 na Volyni a v priľahlých oblastiach zabili podľa historikov 50 až 60 tisíc Poliakov. Poľsko tieto udalosti považuje za genocídu. Ukrajinskí historici a úrady ich opisujú inak, ako vzájomný ozbrojený konflikt, v ktorom obete boli na oboch stranách, a UPA samú vnímajú predovšetkým ako antisovietske odbojové hnutie, nie ako antipoľskú organizáciu. Oba pohľady existujú a majú v sebe historické jadro. To, čo je ale faktom, je to, ako na dekrét zareagovala Varšava. Poľský prezident Nawrocki oznámil, že navrhne odobrať Zelenskému Rad Bieleho orla, najvyššie poľské štátne vyznamenanie. To, ktoré Zelenský dostal v roku 2023 od predchádzajúceho poľského prezidenta Andreja Dudu. Zasadnutie kapituly rádu sa koná práve dnes, 8. júna. Poľský minister obrany Košiniak Kamiš veci nastolil priamo na stretnutí s ukrajinskými vojenskými predstaviteľmi a požiadal o zmenu názvu jednotky. Poľské zahraničné ministerstvo rovnako otvorilo diplomatický kanál. Ukrajinskí predstavitelia odpovedali, že vojaci jednotky nemali v úmysle uraziť poľský národ. Pre nich UPA symbolizuje odpor voči moskovskej imperiálnej politike. Zaujímavé je, že sám Nawrocki zároveň povedal, že podpora Ukrajiny zostáva strategickou prioritou Poľska napriek tomuto sporu. Tusk to zopakoval inak. Povedal, že Poľsko bude svoju pomoc čoraz viac riadiť národnými záujmami, nie empatiou. To je zmena tónu, nie zmena politiky. Ale v diplomacii tón niekedy rozhoduje rovnako ako obsah. A teraz na rovinu. Z môjho pohľadu je tu otázka, nad ktorou sa dá zamyslieť bez toho, aby sme hodnotili kohokoľvek osobne. Prečo práve teraz, uprostred existenčného konfliktu, prichádza rozhodnutie, ktoré je v domácom kontexte pochopiteľné, ale v kontexte medzinárodných vzťahov predvídateľne vyvoláva búrku u jedného z najdôležitejších spojencov? Ukrajinskí vojaci, ktorí v tejto jednotke slúžia, to vnímajú ako symbol odporu. To je ich perspektíva a má svoju logiku. Zároveň je faktom, že symbolické rozhodnutia majú reálne diplomatické dôsledky. A Nawrocki to sám pomenoval. Paradoxne, práve v dňoch, keď Kyjev apeluje na medzinárodnú solidaritu, vzniká spor s krajinou, ktorá za uplynulé 4 roky ukrajinskej obrane pomohla viac než takmer ktokoľvek iný. Poľsko hostilo milióny ukrajinských utečencov, poskytlo zbrane, politickú podporu v EÚ aj NATO. A história spred 80 rokov sa vrátila na prvé strany novín. Ukrajinskí diplomati medzi tým ohlásili, že povolili exhumačné práce na viacerých lokalitách na Volyni a pri Lvove, čo je krok, o ktorý Poľsko žiadalo roky. Načasovanie nie je náhoda. Takže, z toho vyplýva, že Tusk v pondelok vystúpil ako pragmatik. Zachovaj vzťah, vyriešte to priamo, kým to rozdúcha niekto iný. Či obaja prezidenti na jeho výzvu zareagujú, to ukáže najbližší vývoj. Som zvedavý, ako to ešte dopadne s tým, či Zelenský názov jednotky zmení, alebo či poľská strana nájde spôsob, ako tento spor odložiť bokom bez toho, aby niekto stratil tvár.